Ahoj všetci, zdravím vás z Beskyd, z Vyšných Hod. A tam je kopec, na ktorý sa dnes ideme pozrieť. Zobral som si na to cestný bicykel. Bude to celkom makačka. A plánujem urobiť taký okruh cez Lysú horu a dole ku priehrade Šance a cez Bašku a cez Pridek Mistek späť ku mini pivovaru na Kohutke o Vyšných Hotách. Nejakých 70 km pred nami. Poďme na to. Práve prechádzam cez Raškovice a nejaké 2 týždne dozadu som sa tadiaľto práve vracal domov z nádherného trojdňového cyklovýletu do Olomouca. Kto by si chcel pozrieť a ešte nevidel, tak tu hore teraz bude odkaz. Toto je dedinka Pražmo a dá sa povedať, že už tu začína stúpanie na Lysú horu a hoci teraz nejakých 7-8 km bude veľmi voľných so sklonom tak 2-3%, ale vlastne to už nepoľaví až hore na kopci. Blížim sa na začiatok oficiálneho stúpania, ktoré má takmer 8,5 km. A je to najznámejšie asfaltové stúpanie na Lysu, ale nie je jediné. A to druhé, ktoré ide od priehrade Šance, tak taďal budem zjazdovať, to si ukážeme potom. Začína to zhurta hneď nejakými 8-9%. Prvý kilometr mám úspešne za sebou, ešte 7400 metrov. Sú miesta, kde ten sklon na chvíľku zvolní. Napríklad teraz na druhom kilometri je tu od 4-6%. A dokonca za chvíľku bude aj krátky zjazd. Ale to je ozaj len asi 200 alebo 300 metrov. Som na 3. kilometri stúpania a úsek, ktorý má zahriať nohy, už končí a zabava začína. Kilometer číslo 4. Po 23 minútach prichádzam do presnej polovice. V 5. kilometri sklon 9% a úplne najťažšie 3 km sú predo mnou. Nadmorská výška 1000 m nad morom, takže ešte nejakých 300 m ostáva. Presne na 6. kilometri sa napája druhá cesta od prehrady a tá už na cestách moc nie je. Ale na horskom bicykli je to nádhera. Išiel som to aj minule po nej a tradične hore teraz bude odkaz. Toto miesto s veľkými cedulami sa volá Zimný
asi 50 metrov doprava za tými cedulami je zdroj vody. A 7 km práve teraz. Kritický bod. Tu obvykle trpím a dnes nie je výnimkou. Najviac motivačný na celom stúpaní je tento výhľad. A som krátko o počasí. Necelých 15 stupňov Celzia a pod mrakom bez vetrie. Na zdolávanie takýchto kopcov nemôže byť asi nič lepšie. 8 km stúpania a hotových. Predo mnou posledné stovky metrov a ešte nejaké esíčko serpentina a som tam. Pod 50 to už asi dnes nebude, takže ani osobak. Ale to dneska vôbec nešlo. Hoci by to potešilo, samozrejme. Záverečná 200. Hotovo. 50 minút 8 sekúnd. Zišiel som z Lysej hory dole do Masarykovho údolia po druhej asfaltovej ceste, po ktorej sa dá ísť cestným bicyklom na Lysú horu. Problém je, že som nezapol kameru na zjazd, hoci som si myslel, že ju mám celý čas zapnutú. Ale to nevadí, ten zjazd je jednoducho lesná asfaltová cesta, chvíľami je dosť nekvalitná, je stredom vysypaná šotolinou, sú tam prudké esička, treba si dávať pozor pri zjazde, lebo to vynáša. Ale dá sa to normálne na cestiačiku zísť, nie je to nejaký veľký problém. Predo mnou je teraz pár kilometrov Masarykovým údolím. Prídem ku priehrade Šance a potom už smer Ostravice, Fridland, Paška. Takže to bolo Masarykovo údolie a hneď tu doprava je takýto mostík s pekným výhľadom na priehradu a na kopec Smrk. Necelou hodinou som bol hore pri vysielači a neubehlo 50 minút a už som dole v Ostravici.
43 km som zjazdoval z vrcholu Lysej hory do Starého mesta pri Fridku Mistku. Ale teraz už budem odbočovať smerom na Nošovice a čaká ma záverečných približne 13 km ku autu vo Vyšných Hlotách. A to už bude do kopca zase stále. Prekvapko, ktoré tu myslím nebolo, keď som tak ďalto išiel na posledy, tu bol asi asfalt alebo dlažba. A dúfam, že to zvládnem bez uhony. Miestna cyklotrasa je rozkopaná, takže to berem trošku naokolo. Prichádzam do Nošovic, dedinky známej vďaka výrobe automobilov Hyundai a tiež vďaka pivovaru Radegast. Vyšne Lhoty. Mne ostáva 3,5 km. Mini pivovaru Kohutka. Tuto za mnou vidieť kopec, ktorý som dnes zdolal, Lysú horu. A nastúpal som dnes 1060 výškových metrov, niečo ešte pribudne. A zatiaľ som prešiel 65,5 km. Celé mi to zatiaľ trvalo 3 hodiny. A musím povedať, že som veľmi spokojný dnes. Všetko išlo podľa plánu, až na jednu vec, že som nenahral zjazd, ale tak, o dôvod viac, prístup s kamerou znova na budúce. Ja sa pre dnes lúčim, vidíme sa v ďalšom videu, alebo osobne. Ahoj.